Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám dva životy, žiadnu napovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Neočakávam, že to bude dlhé video. Tabasco. Ginu Bloody Mary. Vyskúšame Bloody Mary. Dobre. Na Kube španielčina. Tisíc M-ko. Česká hymna. Krhaliček Borovský. Alebo Kajetan Tyl. Dáme Borovský. Jozef Kajetan Tyl. Jozef Kajetan Tyl. Hento je Portugalsko. Môže by tam bol Lisabon. Prvný na sezóne v Austrálii. Už len jeden život. Tomáš Haly. Tomáš. Tomáš Haly. Vašek. Vašek. Dominanta. No. Dánsko, Čína, dáme Taliansko. Hlavné mesto. Paraguaj, Uruguay, Asunción. Stále ešte žijem. Hora. Plechy, Klinovec, Žip. Žip. Juhovýchod do Azijsk, nemám byť Vietnam. Dominanta, nejaký most. Pondigar. Pon je most. Dobre. Ktorý obrazov nepatrí medzi ostatným. Krokodil voda. Mačka. Cicavec. Veľryba cicavec. Pes. Myš. Želi delfín a krokodil. Krokodil, myš, pes. Krokodil žije vo vode, tri vo vode. Cicavec. Cicavec, cicavec, cicavec. Že by ten krokodil plas. Dobre. Kanada, Ottawa. BIOS, základný. Input, output, takže vstupný, výstupný systém. Servis, zatím malo byť pivo. Skúsame varana. Nie. Kôrovec jedol.